S touto výbavou si užijete tie najlepšie zážitky. Dneska sa vyberieme na výlet s gravelovým bicyklom, pozrieme sa na bikepacking a predstavíme si novú značku v Cactus Bike Icepack. Gravelové bicykle sme si v našich videách už predstavovali niekoľkokrát, ale pre tých, čo to ešte stále nevedia, jedná sa o univerzálny bicykel vhodný na asfalt, šotolinu, lesné cestičky, čiže sa jedná viac menej o taký hybrid medzi horským a cestným bicyklom. Takou charakteristikou sú širšie plášte, pevný rám a tá najdôležitejšia vec je možnosť namontovania čo najväčšieho množstva doplnkov, ako sú napríklad tieto tašky na bikepacking. Čo ten bikepacking je? Poďme sa teraz na to pozrieť. Bikepacking je niečo medzi cyklistikou a kempovaním. V zásade si naložíte na svoj bicykel všetku potrebnú výbavu a vyberiete sa za dobrodružstvom a novými zážitkami. Skvelým príkladom je značka Acepack, napríklad tu máme podsedlovú tašku, kde nosím väčšinu náhradné oblečenie, uterák a všetko potrebné na servis bicykla. Ďalej tu máme rámovú tašku, kde si ukladám veci, ku ktorým chcem mať čo najrýchlejší prístup, ako telefón, výživu a kľúče. A na záver tu máme tašku na riaditka, kde si zväčša dávam spacák so stanom. A ja viem, že za toto asi ma veľa z vás ukameňuje, ale ja nosím aj ruksák od značky Acepack, kde nosím elektroniku a notebook, tým, že na svojich bikepackingových výletoch aj pracujem. Značka Acepack používa veľmi kvalitné materiály, je taktiež nepremokavá, čiže sa nemusíte báť, že vám vaše veci zmoknú. Prichádza s veľkým množstvom tvarov a veľkostí, čiže vybere si naozaj každý. Celú túto ponuku a ešte oveľa viac nájdete na našom e-shope cactusbike.sk alebo sa zastavte osobne na jednej z našich predajní už po celom Slovensku. Ak sa vám video páčilo, budeme radi za like, odber, vidíme sa na budúce. Čau.